sa. Nové výzvy. Vláda by sa mala digitalizovať. Digitálne, nech zostanú digitálky. My sme ľudia kešu. Neboj sa. Vyžadujú nový prístup. Digitalizácia šetrí čas aj životné prostredie. Je tu jedna špeciálna funkcia. Čekuj svoj tender a potom ešte kontaktuj svojho oligarchu. Nové premiérové časti Ministri. V útorok o 22. na Jojke.